Milan, takže aké sú tvoje pocity pred príchodom veľkého hurikánu, ktorý nás čaká dnes v noci? Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Takže pre Toyzo Markiza chcem oznámiť, že je to zlé. Je to zlé, ľudia by si mali pozapínať všetky plywoody, popribíjať, mali by si kúpiť nové pyžama, mali by sa mať radi, mali by sa ako sebe prituliť, mali by sa čisté, ako to bude, čisté plachty, čisté poliečky, spraviť si dobrú svačinu, dobré pivo, jedlo hlavne by bolo zabezpečené na 3 dní, voda, čo som zabudol, kolega? Čo som zabudol ešte? Kolega kameraman je trošku mimo z toho, takže ja dokončím túto reportáž sám. Čiže sviečky a baterky do bateriek, oheň na sviečky. Čo som zabudol? Dobrá muzika by mohla byť, takže nekúpiť si nejaké mikrofóny alebo niečo, lebo elektrina tu nebude. A toaletný, niektorí ľudia to nebudú zvládať dobre. A dobiť si telefóny, aby sme si dovolali jeden druhému a to je všetko. Takže ja vám ďakujem, týmto sa učím tú z Trentonu a be safe. OK.